OK, takže čaute u nového videjka, tu je Olisav 0 a dneska si zahráme Minecraft Javu a reálne prísam, že toto je spawn a rovno tu máme pyramidu, ale ja do nej nejdem, lebo jasné, že si idem naťažiť akože rôzne veci. Ale máme tuto jungle drevo, myslím. Neviem, je sa toto jungle drevo? Ne, tak ja používam iné, ale to je jedno. Ne, toto sa mi páči. OK. Alebo nie, mne sa páči tie veľké hrube vlastne, to som zabudol. Ono, technicky, toto je proste Minecraft. Najprv pôjdeme poraziť Ender Draka v normálnom, potom až v hardcore, ak to vôbec v hardcore pôjde. A ešte by som vás chcel poprosiť o odber, je to zadarmo. A mňa len tým podporíte a budete vedieť, kedy vydám ďalší videjko. Dosiahli sme 10 odberateľov, takže technicky toto je za to poďakovanie. By sa dalo povedať, že toto je taký špeciálny diel lomeno diely. Lebo jasné, že z toho budem vydávať viacej. Akože dielov a tak, proste toto je naša, už bude každá. Proste séria toto bude strašne často. OK, keď sa nám F2 bere, tak screenshot, nice, máme screenshot. OK, tým pádom môžeme ísť už sem dole a vyskúšať tak tu na nič nenaťažím, ale môžem sa vlastne pozrieť na tlak vzduchu, či tuto je cez 200. OK, a ne, že týmto, takže tam nič není. Ne, ja som si dal screenshot omylom. Tak to je jedno, lebo tlak vzduchu no 200 je proste iba tuto. Takto a vlastne teraz tuto máme tie veľké stromy, myslím. Ne, to sú normálne. Niekde taká väčšia jaskyňa. Nemáme na kýbel. Nice. OK, vezmem toto. Takto. Proste akože ideme normálne Minecraft. OK. Máme tu klavicku. Ne, potrebujeme sa. Sorry. Viem jasne, že budem šprintiť. Tak. Ideme teraz také, že ako robia pro. Jasne, iba raz som strafil pod seba. Ale ideme si po kameň. Ňam. OK, tam by mohla byť taká, čo nie pre slajmov, bažinka. Tak. To nevykopem. Stone Age, let's go. Ukáž mi tlak vzduchu 228, no. Maybe by tu dačo mohlo byť. Tak to nás vyupgradím lepší pickaxe. A aj lepšiu sekerku. OK, poďme. OK, rýchlo si idem ešte vykraftiť meč. Nice úložisko uhlia. To tu navyťažím všetko. Som chcel kameň, ale uhlie to nikdy nezaškodí akože. Je tu nejako veľa. Potom si urobíme farmu, že na všetko urobíme automatické farmy, maybe. Tak aspoň Iron farma, taká začiatočnícka. Že starter pack by som to nazval. Nice, ešte to tu pokračuje. Ešte tu jedno...
Ešte takto podo mnou, niekde budem kopať pod seba. Keď dlho sa už nejde. 24, to je dosť. Tak aspoň si toto takto zapálim, svetielko niečím. Tak, hurá. Maybe si urobím dom, že takto v hore. To koľko je tu toho uhlia pre Boha? No. Čo? To reálne pokračuje. No, už som sa zlakol. Tak toto si vezmem. Tma. Bu. Ok, máme ho 8. Takže idem spraviť pec. Ďalšie uhlie. Ok, už tu není. A tak kde tu sú irony? Jedny. Ok, ale aspoň niečo. A ideme sem dať takto. Takto. Urobíme si kyblík a z toho vodu, akože. Toto zoberme. A urobme si v crafting table toto. Bucket si dám sem. Reálne musím ísť až tam hora. Tak ja viem technicky spraviť toto a easy, mám to. Ok, a technicky, keď teraz ja spravím... No, ja teraz nič nespravím, lebo je noc. Ale tam sú koníci Huanovia. A tu sú ovečky. A spiderkô. Jau. Ovca. Poďme, rýchlo. Slepice. 4, 5, 6. Ok, bereme vajce. Vlny maybe budeme potrebovať aj viacej, tak... Pre istotu. Ok, a rýchlo k nášmu crafting table, ktorý je úplne na druhej strane tohto kopca. Čo sa mi extrémne páči. Že jak som to tak rýchlo mohol ubehnúť. Ja som to spoznal kvôli tej vode. Tu je to... Čo, zombie bož. Bum, svetelko. Idem spávať. Ok, teraz otvorím toto. Dám sem všetko. Dám sem, že 2. Ideme si normálne vykraftiť postielku. Bum. Máme, že bed. Ne. Zombie. Pane, preč? Fuj. Ešte ma tu budeš otrovať. Tu seš, kopačku. No. Ďalší. Ojej, kde? Ne ďalší. Nedostaneš. Ale jasne, že dostaneš kopačku. Nechcem takto rovno. Dobrú noc. Jo. Tak toto bola najlepšia prvá noc ever. Zhor. Áno. Zhor. Všetci ste tak dlho isto na... No. Dneska? Ne. Ok, idem sa okamžite vyhýlovať. Toto sa mi vôbec nepáči. A postavím si taký previzorný domček. Ale houses budeme mať kde tuto, lebo tu je taký plac. A keď sa pozrieme, biome je Minecraft Plains, takže toto sú Plains, takže dom môžeme dať kde sem a budeme mať chvíľu púšť. Chvíľu, maybe toto. Akože sa mi to vypeklo na sná.
No mňam. To je akože výborné. Tady to som išiel. OK, tak dom asi mať tuto nebudem. OK, ale akože najprv si tuto takto spravíme. Ideme tuto vykopať. Akože takto. OK, zoberieme si, že i 2, 3. Takto, to je 12, no, takže 4 bloky. A to je vlastne všetko. Zoberieme za sebou aj pec, zoberieme za sebou aj toto. Sa mi to nezobralo. Výborná, good job. Aha, ja mám plný, fuj. Odkiaľ mám plný inventár? Toto na začiatku má podľa mňa, že každý skoro. A domeček si postavíme kde blízko pri drzeví. Keď tuto máme takú poriadnu jaskinku. Viem prečo nie. Takže, keď máme tuto hento, tak dom, tu máme drevo, tuto máme more, takže máme tuto technicky na všetko, takže aby som si tam postavil tuto taký previzorný. Ok, ale najprv pôjdem po drevo. Postavím tuto blok. Áno, a teda ktoré drevo to chcem ja, lebo všetky sú to rovnaké, že? OK, žiadna láva pod vodou, to by bolo dosť čudné. Ale akože takto. Ja ho plný inventár, sorry. A channeling, jasné, že si chcem nechať channeling, to kto by nechcel. Aj Riptide 2. Ešte k tomu. Tak. Proste Riptide 2 is best. Tak, normálne takto. Tak, a ukáže dreva máme 15, takže to bude all 60. Takže si musíme urobiť ďalšie miesto. Sticky dáme preč, alebo Rotten Flash. Jasné, že Rotten Flash. Potreboval by som nájsť nejakú vesnicu, ale že extrémne rýchlo. Rybky. Ja tu na extrémne veľký zdroj dreva, takže spravím toto. Okno si spravím potom. Keďže za nami sú aj hory. Teraz som bol tam. To je jedno, proste budem takto blízko. Mám tu vodu, les tam a kameň. Takže dík. A vlastne, keď nad tým teraz tak rozmýšľam, spraviť toto, ja spravím toto. Ideme teraz stavať. Áno, budeme mať maybe aj pokračovanie z one bloku, presne tak. Budeme mať pokračovanie z one bloku. OK, takže ideme ho teda postaviť. Necháme si túto takto odstup. A kam nám budú smerovať dvere? Určite nie sem, ani sem. Ja by som dal túto takto, no sem možno, alebo túto. Ja by som dal asi sem odtiaľto dvere a teda urobíme to takéto. Jasné. Raz, 2, 5. Počkaj, ideme. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto proste len dobuildím. Tak a dvere dáme teda sem, tak dvojité. Úplný stred. Toto mi zavadzá. Tak, presne takto. Toto pôjde preč. Pierko sa vždycky hodí.
Tak a teraz, čo kde ideme dať? Crafting table bude tu, pec bude tu. Dvere, tie budú jasné, že tu. Pressure plate bude tuto, ale prosím si 2. OK. Teraz ideme to zvýšiť. Teda okna dáme na každú stranu. Takto, tu necháme takto. Tuto necháme zase dvojblok. Dvojblok. Takto. Áno. Tak. Tak. Teraz dáme to už takto, to prepojíme. Tak, ale neviem, či toto není už náhodou vysoké. Či by potom už nestačilo len hen, takže technicky táto rada už ide preč. Podľa mňa trackov je v pohode. OK. Takto, tak. A budem sa pozerať z okna asi iba takto, či aj takto. Podľa mňa takto je to v pohode, nie, no hej. Vidíme to, že presne. A dvere jedny, teda tie čestky, tak si dám von. To bude mať dole, ale zatiaľ mi stačí čestky. Takto sem, takto double. Tuto si dáme všetky svoje veci. Hlavne takto, tak. Posteľ si nemôžem zabudnúť dať. Tá posteľ bude... Toto čo bude pri craftingu. Takto. Ja by som asi dal takto. A respawn point, jasné, že si sem dáme. Toto si nedáme teraz. A vezmeme si iba polku z toho. Dun. OK, ideme sa vyspať. Kým to zatiaľ nikto není. Tak. Sweet dreams, nice. OK, takže máme už túto slaby a začíname normálne s nimi. Takto. Toto teda môže ísť preč. Áno, tie slaby budeme musieť pokračovať s nimi. Takto sem. Takto sem. Keby ste si hovorili, že čo keby som mi tam dačo spawnoval a ja to zariadím. Nemám u seba torčky. Jasné. Tak. Torčky máme tuto, ale iba 3, takže nevykraftíme. Teraz vykraftíme torčku. Dáme si crafting aj recepty pre istotu. Tak a teda, ideme spraviť toto. Spravím toto a ja dúfam, že mi... Malý problém. OK, toto už teraz pôjde rýchlo, iba doteraz to išlo tak slow. Tak, na 4 to vôbec nevadí. Poprvé sa mi tu podľa mňa môžu spawnúť iba pavúci. Preto ja spravím toto.
Nie, tam sa mi nedá, ale tuto sa nemôžu spavnúť pavúci. Vôbec. OK, nice, takže mi to vyšlo. A tieto horčky ja si dám takto do rohov. Tak. Odložím, strom si zasadím takto vedľa. Bo ja si tak tie planty nechám pre istotu, keby som išiel preč z tohto domu, ale toto bude zatiaľ taký môj dočasný dom. No tak, najem sa a teda dáme si respawn point a teda dajte mi prosím ten odber, je to len pre mňa dobré, vy budete len vedieť, kedy vyjde nové videjko, je to zadarmo, prosím dajte ten odber a teda dúfam, že ste si užili videjko a čau.